Ty sa prežehnal. To už len v krčme zapije. Ty sa zlaď. Ja naložím ladiť. No, my sme sa tebe ladili, teraz ty sa musíš nám. Dobre, a teraz trošku pravá strana dozadu zabere. Pravá dozadu. Video. Ja ti to vrátim. Není vôbec zima. Ja, minulé to sme za to klepali všetci. To je o ničom, keď je taká zima, nie? To sme vystúpili. No ja má. Ja by som mal problém sa vyčúrať. Trošička len tak vláka do vedy. Lehonka, lehonka, pohľadíme tú vodu. Andrej pôjde dopredu a ja pôjdem na tú stranu, už ma bolí jedna ruka. Môžeme teraz? Stíhačka, stíhačka, opäť. Rýchlo, rýchlo, rýchlo. Ahoj, divák. Dobre, sa na teba kúkala zo zadu. Chceš ma sotiť? Dobre. To na schvál mi robíš, čo? Dobre, pravý dozadu, pravý, pravý dozadu! A dopredu,
Tu by sme si asi nečetli. Dúfam, že Černového za nami, trošku je pozadu. Krivúško, krivúško, to je ukazujúť. Jak vidíte, čo si všetko prešli, ak to ide rýchlo. Dobre, ja tak zľahka dopredu, zľahka krivú. Židu. Bocian? Polavka. No, presne mi to napadlo. Urobím vám panoramatický odtiaľ, odtiaľ. Išli okolo tej cigánskej? Hej, už nemám piť, hej? Teraz pôjdeme takto ostro doprava. Takže pravý dozadu, pravý a dopredu. Hop, hop. Hop! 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 Pozor! Pozor! Kde máš sa pohynať? Dopredu! Také jeden prvý vidí a ďalší dvaja horšie. Tým botanec za nami. Tam na tom konári. Nie, to je tým botanec pod tým tyksakom. Jaj. Troška dopredu, musíme viacej hľadať. Jero sa okrič. Dobre, a pravý dozadu, pravá, ideme sem. Dobre, a dopredu. A dopredu. Ideme do stredu. Dobre. A je to. Paráda. No, tak neopisujem.
že už keď si hodinu v nej namočený. Dobre, jak vás trošku zaberáme dopredu. Včera spadol ten strom. Vie sa vytrepať. Chytaj, no, držím, ja držím rád. Žiješ? Jaká voda? Šmíka sa mu. Držíš, ja pôjdem za ním. Počkaj, ja ho idem vyťahnuť stane. No ja som chcela ísť. A už je tu, už je tu. Vodník. No. A tu sa ti šmyklo? Ja ale oziaba ma na nohy. Jarinko, ty si teraz komplet mokrý, čo? Hej. Ja som zaskočil na to hneď. Nie. Až na záver možno, teraz nie, ešte ma čaká. Aj dobre, že som ja nebol tam v tej vode. Tu sa hovorí s takými vlastmi, ale tam očíme my vlastmi. No. Ja by som sa plesla do toho, ale ty si je vlastne. V aute. Pred tým pukarikom. Čiže budeme prenašať toto čutko? Jarinko, ty čo robíš tam? A nespadni. Si jediný, čo sa kúpe. Ja mám pádlo. Máme. Máme všetky. Lebo ja som ho držal jak vesný. Dobre, takto, tuto za... prepadlujeme si sem, lebo tam je ďalší strom za zákrutou, dobre, taký veľký, ten budeme musieť prenášať, takže tuto si za to zákrutou niekde zastavíme. Ale tam je dosť veľký prúd, nie? No, ve takto na kraji, dobre? Dobre. A keď budete vystupovať z raftu, presne takto do tej hlbokej vody do prúdu, ale cez raft von, jo? Lebo takto sa vám to môže stať. Toto je ešte malý strom, ale keby to bol veľký, tak vás naňho napleští a na to opleska. A je problém potom sa dostať na breh. Pred? Idem tam dopredu, áno. Teraz len nasadneme, aby sme vypadlovali za chvíľočku, vystupujeme zase. Ja som si asi ďaleko sadla, ale to už je jedno. To je jedno. Jednu nohu si zakvačím. Aby som ťa nebol. Ja neviem, či je mama, ale to je jedno, nie? Skoro. Dobre, odrazíme. A ideme dopredu, zaberáme dopredu.
panečku. A tam sme napílili a tam sme odrezali vrcholec a hodili do vody, aby takto stočilo, aspoň nech sa dá prejsť. No vidíte, ten breh je takto, to podmie a to padá jedno za druhým. Aj toto, toto tu nebolo, keby to bolo, tak je to odchýlené. To takto. A ešte tuto nás dve zákruty, čaká taký jeden, kde budeme musieť vystúpiť, ale to je veľké, to sme už nemali šancu. Dobre, trošku zabereme dopredu. Dozadu, pravý, pravý, pravý. Dobre, dobre. Dobre, prejdeme túto zákrutu a tam budeme musieť potom zastaviť niekde za... No tam ide ten strom. Áno. Pred tým stromom vľavo budeme musieť zastaviť, dobre, takže... Oni vedeli o tom strome. Hej, hej. Takže tak, jak oni. Dobre, vypadneme a kto bude prvý... Bo vyskočiť na špici, tak vyskakuje, chyta rap. Andrej, chytáš. Eviduje. Dobre, takže zaberáme dopredu. A otočíme sa tak, že špicou proti prúdu, hej, aby sme... A, dobrá, paráda. Idú nás chytať. Dobre, dopredu, dopredu, dopredu. Ďakujeme. Nechod do vody. Dobre, dáme na bok raz, aby mohli ďalšie. Áno, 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 áno. Vidíte si. Ja prepač. Fú, aká žaburina tu je. Ponad strom? No tak nech nie je až taký srandista, tuto to zvrtneme. Tak dobre, tak ideme zraj cez strom. Ja mám vodu. Neviem, všade. No, dávaj mi stupačik. Ježiš. No asi nie. Páči vás, vyhodia. Počkajte, nech prejdu.